Ahojte, vítajte v hernom klube Nitrania. Máme tu ďalšie video s dojmami, tentokrát ku hre Lacrimosa od vydavateľstva Devir. Dáme si teraz veľmi krátučko, zase Peter, Tomáš a Braňo. A ak ste nevideli gameplay, tak teraz dáme krátučké predstavenie hry, veľmi krátko, pár minút. Ak ste videli, môžete ho preskočiť a pôjdeme potom rovno na dojmy. My sme nejakí mecenáši, ktorí po tom, čo Wolfgang Amadeus Mozart zomrel, tak jeho vdova chce, aby sme dopísali jeho posledné requiem, requiem D-moll. A súčasťou toho requiem je aj pasáž, ktorá sa nazýva Lacrimosa, preto názov tej hry Lacrimosa. A budeme ako mecenáši financovať dokončenie toho requiem, budeme si na to... Budeme financovať skladateľov, ktorí to dokončia. A zároveň píšeme nejakú publikáciu, respektíve tá jeho zosnulá, teda manželka zosnulého Mozarta. Ako sa volala? Je to tam v tej hre? Nespomeniem si. Ale ona píše nejakú bibliografiu. Urelis, nie? Urelise. Píše nejakú bibliografiu a my tam teda budeme prispievať rôznymi príbehmi. Čo sme teda zažili s Mozartom. Takže máme tu hrací plán, na ktorom je niekoľko vecí. V prvom rade tu hore je ponuka kariet, ktoré si budeme postupne získavať. Tu je nejaká mapa Európy, kadiaľ sa Mozart pohyboval a my teda tematicky s ním na tých cestách. Tu dole je taká symbolická notová osnova toho requiem, ktorá má 5 dejstiev. Sem budeme klásť tieto žetóny, čím budeme označovať, že vlastne tá časť requiem je už dopísaná. Skladateľov máme dvoch, ktorí to budú skladať. To je súčasťou hry, nejaký ten area control, povieme si. Na vlastnej hráčskej doske máme stupnicu financií, to je príjem, ktorý budeme mať na konci kola. Tu sú sloty pre karty. Každý hráč má 9 akčných kariet. Tie karty sa nazývajú kartami spomienok, memory karty. A toto sú karty tých hudobných diel, karty opusov. A budeme tie karty zasúvať do týchto slotov a budeme z nich hrať nejaké akcie, to si za chvíľočku vysvetlíme. Tu máme žetóniky requiem, ktoré teda budeme ukladať na to requiem. Tu sú nejaké žetóny, ktoré označujú body tých príbehov, ktoré máme zažité s Mozartom. A sú rôzne, sú tri typy. Za tieto budeme nakupovať ďalšie karty, za tieto sa budeme hýbať po tejto mape a za tieto biele budeme písať to requiem. Máme nejaké mince. Mimochodom, mince sú naše vlastné kovové, v hre sú obyčajné kartonové, ničím význačné. Tu sú žetóniky, tu sú žetóny týchto príbehových bodov. Toto sú body na stupnici, tie sú veľmi nestabilné, ale o tie na konci kola prídeme, o tieto žetóny nie. A tu sú potom vlastne žetóniky, to ja za chvíľočku vysvetlím, čo to robí. Takže hrá sa to na 5 veľkých kôl. Máme tu momentálne prvú éru, prvé veľké kolo. V každom kole budeme hrať 4 ťahy. Vo svojom ťahu jednu z kariet zasunieme hore, jednu z kariet zasunieme do spodnej časti tohto našeho hracieho plánu. Tuto dole budú symboly týchto bodov, respektíve bonusy, ktoré získame až na konci kola. A tu hore sú symboly akcií, ktoré budeme v tom kole hrať. Za každým, keď zahráme kartu hore, teda dole, zahráme akciu, ktorá je hore. A potom ide takto ďalší hráč. Takto odohráme všetky 4 ťahy a skončí jedno celé kolo. Tých akcií základných je 5. Začnem touto. Touto akciou vieme získať ďalšie karty spomienok. To sú v podstate akčné karty z tejto ponuky. Za každú treba zaplatiť cenu, ktorá je tu dole. Touto kartou sponzorujeme napísanie nejakých diel, tých opusov, čiže touto kartou si berieme tieto karty. A ešte som nepovedal, máme 9 kariet a po celý čas hry budeme mať tiež len 9. Ako náhle hráme túto akciu, jedna z kariet ide dole a tú kartu odhodíme do diskardu a nahradíme ju tou novou kartou, ktorú získame. Opusy si vykladáme priamo pred seba. Potom je tu tento typ akcie, takýto,
ktorý nám umožňuje, tu sú tie isté symboly, buď to dielo zahrať, urobiť predstavenie, alebo vystúpenie, alebo ho môžeme predať. Za jedno aj za druhé sú nejaké bonusy, za to, že ho predvedieme, tak je nejaký finančný bonus, za to, že ho predáme, zvýšime si úroveň finančnej stupnice a môžeme za to získať nejaké body. Ďalšia akcia, toto je cestovanie, kedy budeme hýbať touto figurkou po tejto mape a môžeme za to získať buď okamžité bonusy, alebo tieto dieliky sú podmienky na konci hry, za ktoré získavame body. A poslednou akciou, tento kríž, je napísanie Requiem. Vtedy vezmeme jeden z týchto žetónikov, musíme splniť podmienky na týchto žetónikoch a do niektorých do jedného vybraného dejstva dávať tie žetóny. Rozhodneme sa, či ten žetón pôjde touto osminkovou alebo šestnástinovou notou. Tým vlastne určíme, že ktorý skladateľ podľa týchto symbolov to napísal. A ten skladateľ, ktorý bude mať viacej symbolov v každom dejstve, určí, že žetóny s jeho symbolom budú hodné vyššieho počtu bodov, žetóny skladateľa, ktorý tam má menej žetónov, budú hodné menšieho počtu bodov. Čiže to je tiež niečo, čo sa skóruje na konci hry. To je 5 základných akcií. Budeme si ich vedieť vylepšovať na akcie s nejakými bonusmi. Takto sa odohrá celé jedno kolo. Na konci kola všetky tieto bodiky, ktoré máme, nám klesnú na nulu. Získame príjem, ktorý je dole, čiže znova nám to narastie. Všetky karty si vezmeme naspäť do ruky, zamiešame a v podstate začína ďalšie. Obnoví sa ponuka kariet a začína ďalšie kolo. Takže to bolo predstavenie hry Lacrimosa. Je to... Zase tomu skúsime na trošku štruktúru. Structure. Veľmi, veľmi ocenujem to, že už začína byť štandardom v podstate dvojvrstvový hrací plán. Tuto to veľmi pomáha. Ako pomôklo sa mi zmestiť do úzkých dier, tak ten s tým nemal problém. A s tým majú problém niektorí ľudia, ktorí už reportovali, že obalené karty, pokiaľ tie karty obalíte, tak to tam nedáte ani omylom. Dobre, zase nič nebráni tomu to dávať pod to, ale zase není to ono. No. Možno sa aj trošku doničie skôr potom. Hej, ale proste obalené karty sa tam určite nezmestia. Takže potom nezostáva nič iné. Alebo to potom tam, vieš, necháš to nejak takto a vidíš, že tu máš niečo na spodku, tu máš hornú akciu, aj tak sa to dá robiť, ale tak... Dobre, obalené sa tam nezmestia. Ale toto tam veľmi dobre drží a tieto žetóniky. Ešte tu sú také maličké výrezy. Ale celkovo tie komponenty mne sa veľmi... Hrubý je ten kartón. Tak. Takže, čiže aj tieto žetóniky, aj tieto notičky a všetko hrubé. Toto tiež máme oddelovače. Žiaden plast. A viem, že to je subjektívne, ale veľmi sa mi páči grafický štýl, v ktorom je to zobrazené. Aj mne. Je to také. Ano. Čo sa mi nepáčilo, je podobne ako pri viacerých ďalších hrách, je dĺžka setupu. Čo je síce niečo, čo Petra sa absolútne netýka. Pre ňa je táto informácia irrelevantná, ale chvíľku to trvá, toto celé na setupu. Tieto dieliky rozložiť, usporiadať podľa... No pokiaľ ich máte, ako bráňo, v takom jednom sáčku všetky a potom, že to takto rozsype a teraz... A máš to jedno, lebo tak, či tak to musíš rozstrediť. Buď to rozstrediš teraz na konci hry a budeš tam dávať tie ostatné, ktoré máme poukladané tu. Alebo to teraz zbalím spôsobom... Tak dalo by sa to jedným umelcom. Petrovi. Jedného umelca do jedného sáčku a to ti dosť urýchli, podľa mňa, prácu. Teoreticky, no. Ale toto treba nasetapovať. Toto treba zamiešať, rozložiť každý jeden. Teraz tie kartičky, treba ich usporiadať podľa éry. Prvá, druhá, tretia samostatne. Do toho treba zamiešať tie bonusy. Není tam jeden, ale je pre každú éru sú tri, čiže zamiešať, náhodne vybrať jeden. Trvá to. Ten setup trošku trvá. Ale sú kvalitné tie komponenty, pekne príjme sa s tým. Súhlasím, spracovanie je super. Je na výbornú, určite. Aj keď ladička nefunguje. A Kickstarter bonus by bol ozajstná ladička kovová, ktorú si môžeš tak... Dáme nápad na vylepšenie. Tak, ako sa vám to hralo? Mne sa to páčilo. Páčilo sa mi to dosť.
Lebo sa mi páčilo na tom to, že máš to area control, máš to set collection, máš to veľa vecí, ale v kuse sme so sebou súťažili o niečo. Buď súťažíš o tie sety, buď súťažíš o area control, alebo aj o tie bonusy. Že to presne není o tom, že každý si tu hrabkáme na vlastnom, ale súťažíme a chceme mať zo všetkého a trošku vieš aj odsledovať, kto asi čo chce, keď nejaký bonus si kúpi. Ja som pozeral tú braňovú bodovaciu podmienku tam, či mu v tom viem zabraniť, aby tých 7 bodov nezískal, ale museli by sme spolupracovať, lebo tie karty tam boli dve, keď som to začal hľadovať. Ja som veľmi rozmýšľal, či zoberiem najprv ten dielik a potom opus, alebo najprv opus a potom ten dielik. Ja som rovnako pri tejto bodovacej podmienke rozmýšľal, či najskôr zoberiem dielik, ale keď som videl, že už ste minuli trubky, už som sa nebal. Takže je tam súťaženie aj o tie dieliky, ktoré niekedy nevyužijete, lebo pokiaľ v prvej ére nezoberiete tú kartu, tak už je počas hry na tom pláne zbytočná, lebo už ju nikto nechce, pokiaľ nemáte kartu prvej éry. Takže niektoré tie bonusy tam vydržali od začiatku hry, že nikomu neprišli lákavé, že treba z tie, ktoré by sa dlhšie nepoužili, by sa mohli nejak vyhodiť, ale zvyčajne sa to tam menilo dobre. A páčilo sa mi, že ako rýchlo sa menia karty, že na konci éry, že tam sa vymenia 4, aj tie bonusy na tej mape sa menili, čiže aj keď ti treba z jedno kolo to cestovanie neprišlo také lákavé, tak ďalšie kolo už sa to trošku pomenilo. Ale mne si tam páčilo aj toto, že sa tie časti zdražujú, hej, že čím neskôr sa s tým začne zaoberať, tak ale ustále máš tam ten tlak, čo je dobre, keď behúre existuje ten tlak, že musím tam byť ja prvý, lebo a keď niekto niečo spraví, tak si povie, že áno, ako aj počet tých hudobných nástrojov, alebo čo tam ješ, sleduje, že či ostatní, či už to zahrali, či ešte máš čas, alebo to musíš rýchlo spraviť. Takže to sa mi páči, že tamto súperenie je. Páči sa mi aj progres v rámci tej hry, že sú tam karty, ktoré majú dvojitú akciu, čiže vieš z toho spraviť viac, ako si toho vedel spraviť na začiatku. A snažíte sa tam spraviť aj ten deck building, aspoň ako tak, že keď si vyhodím akciu, ktorá má na sebe kríž, tak chcem proste mať akciu s vylepšeným krížom, trebárs. Ty si to tak nerobil, potom ti chýbali akcie. Čiže nejak zmysluplne si ten balíček základný trošku vylepšiť. A pokiaľ sa vám podarí nakombinovať vlastne tie akcie spolu s tými prípadnými víťaznými dielikmi, tak, alebo tými bonusmi a v rámci tej area control, čiže musíte ísť na mnoho tých smerov na to, aby sa vám to podarilo podľa mňa vyhrať. Premýšľal som, či sa dá špecializovať, že by som sa vykašľal na tamto, ale v konečnom dôsledku som tu získal 4, 6, a 3, 13 bodov. Možno keby som toto úplne odignoroval, tých 13 bodov by som možno vedel získať na kartách niekde tu. Neviem, na druhej strane z tých dielikov, dobre, tuto boli nejaké bonusy, niečo to pomohlo, z tohto boli nejaké bonusy, čiže zase hre, ktorej ide o dopísanie Requiem po zosnulom Mozartovi, nepísať Requiem po zosnulom Mozartovi, asi to nie je najlepší nápad. Ale máme hráča, ktorý to určite raz vyskúša. A mne sa páči to, že na rozdiel od tej predchádzajúcej hry som hral úplne inou taktikou a fungovalo to inak. Jednak tie bonusové dieliky sa menili, bonusy na mapách sa menili, víťazné podmienky v tých dielikoch sa menili, aj to, ako si vlastne poskladáte ten váš balíček, alebo ako chodia karty, to je variabilné. Čiže to oceňujem na tom. Hej. No a mne sa to hralo veľmi príjemne. Veľmi sa mi to páči. Rozmýšľal som, čím to je. Lebo keď sme hrali Revive naposledy, tak tiež to bolo vlastne to, že zasúvate karty a využívate hornú alebo dolnú časť. A výsledkom toho je, že je to čisto subjektívne. Asi je mi tá téma príťažlivejšia, alebo proste nekombinuješ až také množstvo, ako keby tých podakcií. To nie je pravda. Toto s tým. Toto presne nemá nič spoločné s Revive v tom, že tu hráme spolu a súťažíme o tie miesta a ovplyvňujeme sa navzájom oveľa viac ako Revive. Revive ste ma nevedeli nejakým spôsobom ovplyvniť. Možnosť minimálne, že kde ste stávali, ale tá nebudeme to robiť ako hodnotenie Revive proti tomuto, lebo to by bolo podľa mňa irrelevantné. Ale v tomto je to, čo v Eure má byť, ten boj o tie miesta, o tom, čo, kedy tam chcem byť, čo spravím, kde ten tlak mi chýbol tej jednej inej hre. Mne to pripomína trošku tým štýlom zasúvania tých kariet z hora z dola do portfólia, moju obľúbenú Lisbon.
A mám z toho tiež vlastne taký, ten pocit takej elegancie tých vykonávaní akcií, že tiež čo dáte hore, čo dáte dole, máš z toho trvalý bonus alebo aktuálny bonus. Čiže mne sa ten mechanizmus páči, je to môj z tých obľúbených mechanizmov a mám pocit, že to tak všetko funguje. Sice tie akcie nie sú trebárs tak prepojené, ako sú v Lisboe, že všetko so všetkým súvisí, tu sú ako keby samostatné, že teraz cestujem a získam bonus a koniec, alebo že teraz kupujem nejaké dielo a koniec, ale páči sa mi celkovo ten mechanizmus a funkčnosť toho. Takže po mechanickej funkčnej stránke je to super a aj pre mňa je aj tá téma príťažlivá, grafika sa mi páči, takže ja som s týmto veľmi spokojný. A ja budem zase kritik. Dobre, poď. Mne sa to páči a hrá sa mi to veľmi príjemne a je to výborné. Ale... But. Ďalší, ty si to nazval vypražaný sír, ja trošku noblesnejšie, no vypražaný sír z nejakej staničnej reštaurácie. A to bude viedenský rezerv. Hej, chcel som nejaký steak použiť, niečo ďalšie. Proste je to ďalšia a ďalšia, znova ďalšia hra. Za prvé, téma tu nie je, ani tu. Nemám pocit, že tuto je akcia, ktorou mám, kde ja už som ich všetky vyhodil. No, toto je ona, že vlastne v angličtine sa to volá document memories, to znamená zdokumentovať spomienky. Ale význam akcie je ten, že si zoberiem inú kartu, čo neviem, čo má spoločne s dokumentovaním spomienok. Celá tá téma, že som nejaký mecenáš, ktorý niečo sponzoruje, len aby som bol niekde v nejakej knižke, alebo že len si tak budem udierať do hrde, že ja som platil tomu, ktorý to napísal. No kto dneska vie, hej, Zuzmeier dopísal to dielo, kto vie, kto ho sponzoroval, kto mu to zaplatil, nikto. Je to také, ne. Však teraz ja som to zaplatil. To, že tu cestujeme, teraz neviem, čo to reprezentuje, že tu cestujeme po nejakej mape, proste sa hýbem po nejakých poličkách. Chodíš do miesta, hráš koncerty. A čo... Dobre, v poriadku. To len tak, že nemá pre mňa tá téma spojitosť s tým, čo hráme. Čiže podobne ako to bolo v mnohých iných hrách, proste téma je tu slabá. Ale graficky to vyzerá tak nejak údobne, pekne sa na to pozerá, ale proste tú tému z toho, že tá téma tam je veľmi, veľmi slabá. V tomto souhlasím s tebou, áno. Ďalšia vec. Hráme tu kartičky, z ktorých máme akcie. Sem. Robíme si malý deck building. Posúvame sa na stupniciach, tu sa posúvame, tu je nejaký ďalší, je tu nejaký hrací plán, po ktorom sa posúvame, získavame žetóniky, získavame niečo. Tu je nejaký dodatočný hrací plán, na ktorom je nejaký malý area control. Tu sa posúvame po nejakej stupnici, tu máme z žetónikov bonusy. A to je to isté, čo sme mali v Revive, len tam to bolo trošku inak nakreslené, ale to bolo to isté. Kartičky sme zasúvali pod hrací plán, získavali sme nejaké súroviny, posúvali sme sa po stupniciach, brali sme si žetóniky. Ale hrali sme 3 solo hry. To je pravda, ale ja chcem pokračovať. Vo väčšnej zime bolo to isté. Väčšina zima, hrali sme karty, ešte tam bol nejaký worker placement, získavame súroviny, posúvame sa na stupniciach, bol tam veľký hrací plán, bol tam vedľajší hrací plán, na čo sme sa posúvali. 1, 2, 3 stupnice. To isté bolo. To sme spomínali pri Revive. To isté bol Boon Lake, to isté bola ruiny Arnaku, kde tiež kartičky, deck building, vykladáme, posúvame sa po stupniciach, hrací plán, vedľajší hrací plán. To isté boli výkomky Západného kráľovstva. To isté bola už stará Mombasa. Mombasa, kde sme si tiež vykladali kartičky, bereš súroviny, veľký hrací plán, stupnice na okolo. Čiže ja mám pocit, že proste to je 856 krát recyklovaný úplne ten istý mix mechanizmov. A hrá sa to príjemne, je to výborné, je to skvelé, ale Kurník Šopa je to zás to isté. Zás to isté po 856 krát. Zás ďalší vypražaný rezeň a vypražaný Wiener Schnitzel. Wiener Schnitzel. V krásnej grafike hrá sa to výborne, nechám si to, hrá sa nám to dobre, ale inovácia nula. Ja som dúfal, že keď je taký rozhodnený, že mi to predá teraz vlastnejšie. Inovácia nula, téma veľmi slabá, slabo ju to cítiť, ale je to vynikajúce a dokonca to možno sa dostane niekde do top nejakých rebríčkov. Ale toto je to, čo mne na týchto hrách v poslednej dobe vadí, že fakt, že nič nové a presne tento mix, presne týchto mechanizmov, vyloženie kartičky a všetko, jak som to pomenoval už viackrát, už to vidím asi 15 krát. Ako povedal Peter, že u mňa to celkom ťahá vlastne tá vzájomná vyžieracia interakcia,
ten typ vyžieracieho evra, kde si beriete akcie, ktoré chcete robiť všetci. A to, že tento mechanizmus je už rokmi overený, áno. Tak áno, máš pravdu, že neprináša to výraznú inováciu v tom no, vlastne v ničom. Už je to nebude patriť medzi legendárne hry. Uh-huh. A to ešte stále neznamená, že ak si povedal, že to je od toho ešte dobrá a lepší typ eura, lebo uh-huh. práve to, že sa na tom ovplyvňujeme, ak tá téma niekde dobre, možno táto časť, že súťažíme kto čo napísal alebo nás sponzoroval, uh-huh. tak to ostatné to je už fakt to klasické. A my obhajujeme euro proti Braňovi. Inak to je ešte taký paradox, že ja tu kritizujem je to euro. Dobré, ale... Je to dobré euro. Ale je to výborné, je to výborné. Je to výborné euro, bo je to legendárne euro, ktoré bude sa hrať 10 dňov a nebude, lebo prídu ďalšie. Lebo keď si to máš povedať na stôl Lisbou, tak predsa len tamto mesto, tamto téma je, že je to zničené a znova sa to buduje. A... Veď toto. Najprv musíš odstrániť sutiny. Tie sutiny ti zostanú ako stavebný materiál. Potom potrebuješ architekta, ktorého si tam vezmeš. Potom potrebuješ tam ísť na ten stavebný úrad mestský, aby si získal povolenie. Postavíš potom... verejnú budovu, aby ľudia chodili okolo tvojich obchodov. Potom to dáš do nejakej uličky a to sa boduje, že to je tematické. Hrali sme Mesinu. Mestská štvrť, ktorej zoberieš tých obyvateľov, lebo ich bereš do, z tej nákazy preč. Ak tá štvrť je v poriadku, fajn, zoberieš si ich na svoj statok, kde ti niečo robia. Ak nie, musia ísť do karantény. Po dvoch týždňoch, po dvoch kolách si ich môžeš zobrať k sebe. Potom čo robíš? Ohňom vypaluješ tam tú nákazu a potom tých ľudí vrátiš naspäť. Tá hra sa točí okolo tej témy. A v týchto hrách, či to je Lacrimosa, či to je Revive, či to bola Večná zima, či to boli ostatné, Bullet to vôbec, tam proste tá spojitosť témy zrov není skoro žiadna. Čiže ak niekto povie, že euro hry nevedia byť tematické, vedia byť veľmi dobre tematické. Uh-huh. Tuto to nie je, ale len tak sa rozčulujem nad tým, že hrám, ako keď pôjdem do reštaurácie a dám si fantastický steak, tak sa budem tešiť, ale keď sa ma niekto spýta, čo bolo skvelé v tej reštike, steak, zase len steak. Dobrý, vynikajúci, ale zase len steak, nič extra špeciálne v tom nie je. Mimochodom, dajte nám vedieť, že či vy necítite také množstvo hier, ktoré kombinujú všetky takéto tie možné mechanizmy, ktoré ste tu spomínali, ten deck building, worker placement a hand management a všetko. Či nemáte pocit, že ich je príliš veľa teraz aktuálne na trhu? Či sa necítite nimi zahltení napríklad? Bitoko vychádza teraz v češtine, to je zase to isté, úplne presne to isté. Aj tie sme hrali kartičky a veľký hrací plán a stupnica hore, ktoré sme si posúvali, miliardo žetónikov, z ktorých hrali, zase tiež to isté. A výborné, to bude takový výborné. Jaký je rozhodnený, vidíš? Ale to je presne o tom, čo sme sa bavili aj minule, že pri takomto množstve hier, ktoré vychádzajú, že každý rok vidí neviem koľko tisíc, to je úplne jedno koľko hier, už nestačí, aby hra bola dobrá. Nestačí opus, musí to byť magnum opus. Áno, lebo dobrých hier je mŕte, ale niečím výnimočných hier, ktoré si necháte na veky. Lebo keď to niekto zahra medzi prvými eurami, prvými troma vo vlastnom živote, tak to bude brať za skvelú hru a proste bude hrať dookola, ale tých hier je naozaj veľa na to, aby sa to mohlo stať nejakou výnimočnou hrou. Čím to není, ale v rámci eura je to dobré euro, lebo sa hráme spolu, aha, keďže je to spoločenská hra, tak chceme hrať spolu. A má to viac interakcie ako mnohé iné z tohto žánru. Má. Ale ako neberte to tak, že som rozohnený, že to je zlá hra. Je to výborná hra. Bavil som sa. Je to výborné. Len už som asi... Vyhorený. 15 krát hrám. Mám pocit, že hrám to isté. Mechanicky hrám to isté. Len to a čím ďalej, tým horšie. Teším sa na nejaké rôzne ďalšie hry, ktoré máme pripravené, ktoré sme donesli z SNU, ale z tohto nebudem taký, nie som taký odvarený, nie som z toho taký úplne, že wow, aké je to fantastické, úžasné a budem to odporúčať všetkými desiatimi. Odporúčim to, ale ak máte 3-4 iné takéto hry, ja neviem, či potrebujete ďalšiu takú istú. To je len tak môj taký povzdych, presne. Ano. Presne taký povzdych nad tým, že to sa stále to isté. Posledný povzdych Mozarta. Posledný. Takže ti to nezahralo na city, hej? No nie, ale aspoň sme sa zabavili. Ale to pre to je to už, dobré. A to je už je niečo. To dobré. Tak to je už niečo.
Áno, presne, presne tak. Takže, to sú naše dojmy, dojmy z Lacrimózy. Ďakujeme pekne, že ste to teda vydržali až, až doteraz a kľudne budem, budem rád za vaše názory, ako to vy vnímate. Či, či teda je tých hier takto rovnakých príliš veľa, alebo sa vám to zdá výrazne odlišné, bo mne už naozaj nie. A uvidíme sa pri ďalšom gameplayi. Mám ich pripravených hodne, naozaj hodne z tých noviniek SNU. Konečne prišla celá, celá zásielka, takže ideme to postupne prezentovať jednu hru za druhou. Máte sa na čo tešiť, na vyhoreného brania. No. Ale my si nezmerali výnimočné Eurá, takže to ťa ovplyvnilo. A ktoré to sú, sa dozviete, keď nám budete sledovať naďalej. Roky a roky a roky. Dobre, ďakujeme pekne, uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, čau, čaute. Čau.